práve na štartovej čiare, dúfam, že Kobojovi neselha munice teraz. A munícia neselhala, ale košikár sa šimíkol, veľmi sa šimíkol. Alebo tá voda už nebude veľmi. Výsledný čas, samozrejme potles si to zaslúži. Žiaľ Bohu, tento nábeh s touto umelou trávou na betóne je naozaj zradný, treba fakt po špičkách, treba dávať pozor a neísť na tie pety. No a vstupné bečko, muži si to vyskúšalo aj na vlastnej koži, respektíve košikár si to vyskúšal na vlastnej koži. Tam bude asi aj odretý zadok, lebo ono je to také drsné jak šmirgel, tak